Pacienti, lekári aj ostatní pracovníci zdravotníctva v Michalovciach konečne vidia svetlo na konci tunela. Investičná skupina Penta, ktorá prednedávnom vstúpila na trh sieťou nemocníc Svet zdravia, definitívne potvrdila stavbu nemocnice novej generácie na Zemplíne. Položením základného kameňa by už cesta mala byť nezvratná. Stavbu v objeme vyše 34 miliónov eur spustili partneri Košický samosprávny kraj, mesto Michalovce a investor symbolicky poklopaním základného kameňa chirurgickými kladivkami. V príhovoroch sa spomínali časté a dlhé rokovania, ktoré napokon vyústili do dohody pre všetky strany. Z investičného hľadiska je pre nás investícia do novej nemocnice v Michalovciach úplne prelomovým krokom. Staviame ju konceptom nemocnice novej generácie, to znamená, bude kompletne zmenený a modernizovaný aj tok pacienta, management pacienta od príchodu, či už na urgentný príjem alebo na recepciu, až po jeho hospitalizáciu, vrátane komplexnej diagnostiky. Čiže naozaj myslím si, že do Michaloviec prinesieme nemocnicu európskeho významu. Stavebné práce síce začínajú búraním, ale postup investora je už jasne stanovený. Nebudeme používať systém generálneho dodávateľa, budeme samostatne tendrovať jednotlivé celky. Už od zajtrajšieho dňa začínajú búracie práce na pôvodnom pavilóne a výrubové práce na stromoch, pretože potrebujeme väčší pozemok, ako je ten súčasný, na ktorom stojí nový pavilón. Okrem nemajetkového vkladu Košického samosprávneho kraja prispelo do celkovej realizácie prípravných prác aj samotné mesto. My sme ako mesto boli napomocní vo viacerých oblastiach, či už ako stavebný úrad, či už ako partner, ktorý poskytol aj svoje nehnuteľnosti. Jednak zámenou, jednak prenájmom, jednak vkladom do novej akciovej spoločnosti. Je tu vôľa investora, nielen vôľa, ale aj možnosti, schopnosť to zrealizovať. Takže ja som optimista, verím, že ten prvý krok nebude posledným a že naozaj sa dočkáme otvorenia novej nemocnice. Stavba bude dokončená, skolaudovaná a hotová do 143 týždňov. Až potom následne začne za plnej prevádzky postupné presúvanie jednotlivých oddelení a činností nemocnice do novej budovy. Pripomeňme, že Michalovská nemocnica patrí do siete nemocníc Svet zdravia, ktorá prevádzkuje 12 nemocníc v 4 krajoch Slovenska a táto investícia je najvýraznejšia. Bude tu vysoký počet jednolôžkových izieb, centrálny urgentný príjem, komplexná radiodiagnostika s CT a magnetickou rezonanciou, lôžkové časti, 8 operačných sál, ale aj moderný parkovací systém. Nemocnica novej generácie otvorí brány prvým pacientom začiatkom roka 2018.